Slovensko bude aj naďalej zodpovedným partnerom Severoatlantickej aliancie. Dobré a priateľské vzťahy však budeme udržiavať aj s Ruskom. Nová vláda chce pokračovať aj v projekte širokorozchodnej železnice. Rozširovanie NATO je zložitý, ale aj prínosný proces. Vyhlásil to dnes vo svojom úvodnom vystúpení na bezpečnostnom fóre Globsec v Bratislave premiér Robert Fico. Pevne verí v úspešné rozšírenie aliancie ešte počas toho, ako bude predseda vlády. O členstvo majú v súčasnosti záujem viaceré krajiny, ako sú napríklad Čierna Hora, Bosna a Hercegovina či Gruzínsko. Životným záujmom Slovenskej republiky sú silné transatlantické vzťahy. To neznamená, že by sme mali mať horšie alebo zlé vzťahy napríklad s Ruskou federáciou alebo s kýmkoľvek iným. Tieto slová potvrdil aj Robert Fico. Opäť je podľa neho aktuálna aj výstavba širokorozchodnej železnice. Pokiaľ ide o Ruskú federáciu, je to krajina, s ktorou Slovensko a moja vláda bude chcieť mať veľmi dobré, vzájomne výhodné obchodné vzťahy. My nemáme ideologické klapky na očiach. Jednou z tém bezpečnostného fóra, ktoré sa v týchto dňoch koná v hoteli River Park Kempinski, aj situácia na Balkáne a Kosovo. Ako viete, Slovenská republika neuznala Kosovo ako samostatný štát a nevidím žiadny dôvod na zmenu tohto postoja. Diplomatickejší pri tejto téme bol minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Súčasné odmietavé stanovisko ku Kosovu by mohlo Slovensko podľa neho za istých okolností v budúcnosti zvážiť. Náš vzťah ku Kosovu bude závisieť od vývoja v Kosove, od vývoja dialógu medzi Belehradom a Prištinou. Chceme, aby sa normalizovala atmosféra v regióne, ale kým k tomu nedôjde, tak samozrejme nie je dôvod, aby sme prehodnocovali náš vzťah. Srbsko sa k tomu nie veľmi má, to znamená, Srbsko asi Kosovo v tej dohľadnej dobe neuzná, ak sa nenechá kúpiť od Európskej únie za sľub vstupu do EÚ. Desiatky diplomatov, politikov, analytikov budú v rozhovoroch na bezpečnostnom fóre Globsec pokračovať aj zajtra. Tibor Maťašovský, televízia Markíza.